Pán poslanec Gálko. Ďakujem pekne, pán kolega Pčolinský. Ja na rozdiel od vás nemyslím, že treba zmeniť rokovací poriadok. Podľa mňa ten rokovací poriadok až na možno nejaké malé technické zmeny alebo malé detaily vôbec netreba meniť, pretože naozaj sa stačí zamyslieť nad tým, že kedy sa tie veci, na ktoré ten nový návrh rokovacieho poriadku reaguje, kedy sa dejú. Obmedzenie vystúpenia poslancov, či môžu vystúpiť jedenkrát, alebo len 20 minút a tak ďalej, a tak ďalej. Kedy sa takéto niečo deje? Že sa robia nejaké obštrukcie? Len vtedy, keď sa koalícia správa despoticky a keď dáva nočné rokovanie. Pretože nikdy inokedy sa nestáva, že by sme nejakým spôsobom tie rokovania Národnej rady naťahovali. To znamená, že žiaden dôvod, obrazová zvuková prezentácia. Keby poslanci vládnej koalície nerobili také šialenosti, že kryjú Bašternáka, kryjú Kaliňáka, mali sme tu kauzu Váhostav, tak tu v živote nikto žiaden transparent nevyťahne. A to hovorím napriek tomu, že ja napríklad s transparentami nechodím, ani neviem, či ja som tu hádam ani transparent nikdy nedržal, ale treba si položiť otázku, kedy tí poslanci tu chodia s tými transparentami. Však keď nebudú poslanci vládnej koalície obhajovať takéto svinstvá a kryť takýchto zločincov, tak takémuto niečomu nebude treba vôbec pristupovať. To sa týka takisto aj tých zvukových, obrazových záznamov a tak ďalej, a tak ďalej. Vykazovanie poslanca, ktorý sa správa nemiestne, však kto tu vyvreskuje stále? Pán Číš, pani Válova, ten kútik, v kuse oni vyklikujú, my len reagujeme. No tak keď nebudú vyvreskovať z tých svojich miest, tak my nebudeme reagovať a nebude treba tu mať všelijaké klauzuly o nejakom vykazovaní poslanca. A chcem jednu vec povedať, že mňa teda z tejto sály nikto nikdy nevykáže. To vás upozorňujem.